priebehu mája sa v Michalovciach odohral ďalší ročník žiackej basketbalovej ligy žiakov a žiačok. Bola určená pre chlapcov žiakov 5. až 7. ročníka a pre dievčatá žiačky 5. až 9. ročníka. Základné skupiny chlapcov sa odohrali v polovici mája v Mestskej športovej hale a následne finálový turnaj v druhej polovici mája v telocvični 7. základnej školy. Do súťaže chlapcov sa prihlásilo 8 škôl a súťaž dievčat absolvovalo 5 škôl. Do finále chlapcov postúpili dve najlepšie družstvá škôl z každej skupiny. U dievčat bol systém turnaja každý s každým. Prvenstvo v 19. ročníku žiackej basketbalovej ligy o pohár primátora Michaloviec obhájili žiaci zo 6. základnej školy a zopakovalo sa finále z roku 2023. V družstvách sa predstavili opäť aj hráči mládeže 1. BK Michalovce. Aj v kategórii dievčat rolu favorita potvrdili žiačky 6. základnej školy. Organizátor ligy 1. BK Michalovce ďakuje mestu Michalovce, spoluorganizátorskej 8. základnej škole Pavla Horova, 7. a 8. základnej škole za pomoc s organizáciou a bezproblémový priebeh turnaja.